ešte som sa spýtal, ak môžem, na Václava alebo Václava Malova. Momentálne má Spartak vlastne 6 legionárov mimo Európskej únie a hrali môžu, myslím, iba 4. Čiže bude sa to riešiť tak, že možno niekto pôjde na hostovanie alebo budú hrať za bečko tých hlavní? 4 môžu hrať, 4 môžu byť na lavičke. V danom čase môžu byť len 4 na ihrisku, takže u nás to bude asi riešené tak, aby ste vedeli, tí Senegálci budú naskakovať pomaly do mužstva. A vlastne, aby sa dostali do 18 na zápas, to ešte nejaký čas potrvá. Dnes práve som volal s Falom pred chvíľkou aj s veľvyslancom do Nigérie, kde sa vybavujú víza v týchto chvíľach. By sa už víza mali vlastne uvoľňovať pre týchto hráčov a v priebehu pár dní by mali byť naspäť, ale ich príchod je plánovaný v priebehu možno 4-5 dní. I keď individuálny plán plnili, ktorý im predpísal tréner doma v Senegále, tak určitá aklimatizácia a súhra s mužstvom a pomalé zapracovanie tam hráčov bude. I keď o niektorých hráčov môžeme povedať, čo tréner povedal, to bude zrejme dosť rýchle, alebo tí hráči majú určitú kvalitu. To, že budú môcť určite niektorí hrávať za bečko, tak budú hrávať za bečko, tam sa budú rozohrávať. Takže to nie je problém. Budeme mať vlastne teraz momentálne aj tá situácia vznikla tá, že ešte, ty si tam myslím, že nespomenul jedno meno príchody, ale máš ho tam, Vaculík. To Vaculíka napríklad sme riešili preto, lebo zrazu boli chorí traja pravý halfy, to bol Ďuriš, operácia, Procházka nedoliečený a Hlavatovica zranil, to znamená, že zrazu sme nemali nikoho na pravú stranu, čiže to boli aj také vynútené príchody. Ale príchodom týchto hráčov, keď budú všetci zdraví, má tréner 26 hráčov do pola pripravených, čo je pre neho to bude dosť aj zložitá situácia, keď budú všetci vo forme, aby len boli. Takže vybrať hodný káder 16 do pola na zápas. Takže tam to bude a myslím si, že to je dobré. Ešte ak môžem, v tej obrane odišiel Polievka po 9 rokoch, tam si skúšali aj Brazílčan dal gól, Ďurovič je tu, Komárek tu bol, prišiel Zachariáš na hlavu, takže ako to bude v obrane teraz, ako sa ukazuje pred prvým kolom? Kým povie pán tréner, to je v jeho kompetencii, ako to on postaví a myslím si, že on to postaví vždy dobre. Čo sa týka Polievku, musím tomu už niečo povedať, pretože v tlači sa vytvorila atmosféra okolo Polievku ako o Maldini v AC Milanu, pretože treba si uvedomiť, že Polievka má 33 rokov, bol tu 9 rokov. Polievka vlastne bol aj spolu zodpovedný za tie pády. Minulý rok sa toto mužstvo zachraňovalo, dnes o cieľoch sme ešte nehovorili, ale dnes sú cieľe úplne iné. A prejavy pána Polievku, ktorý tu bol, boli podľa mňa v rozpore so záujmami napredovania mužstva, pretože on sa uspokojoval aj s remizami s mužstvom ako Močenok, pretože ho považoval za silné mužstvo. On sa uspokojil nakoniec aj s remizami s inými mužstvami, pretože každý považuje za silného supera. A jednoducho, ja si myslím, že je to dobrý futbalista, ale nech to teraz už dokáže v inom klubu, pretože za tých 9 rokov zažil tento klub s ním aj pády a myslím si, že v poslednom období, keď sme sa pred rokom zachraňovali, on bol takisto jedným z tých, ktorí tieto pády spôsobili. Nespôsobili to ani funkcionári, ale spôsobili to aj tí hráči, ktorí už tu boli. A tá atmosféra okolo Polievku, myslím, že ten priestor, ktorý dostával Polievka, ak som si ja pozeral, Šport, hlavne redakcia Športu venovala absolútne veľa priestoru a tým hráčom, ktorí sú, hovorím, platnejší pre Spartak, tí ten priestor vlastne novinári nemali. Takže je to trošku zaražajúce, že to vôbec nebolo v rovnováhe a venovať sa pánovi Polievkovi ako najkvalitnejšom obrancovi v lige a stoperovi a dať ho medzi najväčšie prestupy, dať ho do tej kategórie top 10 prestupov, či to bol Šport alebo SME, je podľa mňa prekvapivé a podľa mňa neadekvátne voči iným hráčom, kde sú tu oveľa kvalitnejší hráči a tým sa nevenuje prakticky žiadna pozornosť. Či to bolo účelové alebo nie, to už musí každý urobiť ústok sám. Čo sa týka zloženia obrany, to je záležitosť pána trénera, myslím si, že on nám môže k tomu povedať ostatné. Tak já si myslím, že samozřejmě, že odchod Bolka trošičku jsme s ním počítali, takže jsme ho chtěli vyloceného nahradit, víme, máme asi představu, kdo tam bude hrát, to samé máme i s levým obráncem, takže ta otázka je jasná pro nás, že prostě potřebujeme dát tu obranu
tým dohromady, nebo jsme dali dohromady a věřím tomu, že to prokážeme hned v sobotu. Ja by som to spýtal trénera, že či máte už teraz tréning pred zápasom jasnou základnú zostavu? Tak mám jasno od základní sestavy, samozřejmě máme tam víc možností, takže ta základní sestava může vypadat tak s 10 lidma, tak s 10 lidma. Takže mám jasno, vím, na kterých postech kdo může hrát, kdo nastoupí a mám jasno. A je útoku? A v útoku. Samozřejmě. Víme, že tam máme 4 vyrované velice dobrý útočníky plus jednoho mladého Buldana, takže jsou rád, že ta konkurence tam je a že doufám, že to prokáží v zápase.